V rozhovore pre Žilina SP21 vítam skupinu Hex. Páni, vitajte. Ďakujeme pekne. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Vítam Tibikeho, Xa, Laca. Vítajte v Žiline. Ďakujeme pekne. Ďakujeme za pozvanie ešte raz a ďakujeme Žiline za to, že vás máme, Žilinčania. Aj tomuto krásnemu nákupnom stredisku, ktoré sa nemení. Je stále rovnaké. Vy ste vlastne z Bratislavy. Áno. Aké je to? Je to nejaký rozdiel atmosférický pre umelca, keď príde na takéto severského prostredia? Ani nie v zásade, lebo naozaj, že po celom Slovensku hráme a v Žiline sa nám hrá veľmi dobre, či už hráme, ja neviem, staromestské slávnosti, alebo minulý rok sme tu boli aj na našom turné a sú tu super ľudia. Hovorím, že nejak sa nám pošťastilo za to naše 35-ročné akože históriu, má tých fanúšikov všade dobrých a v Žiline sú výborní tiež. A my sme si ešte našli kamaráta blízko Žiliny z Hradeckých Teplíc. Pretože ja som z Žiliny totižto, nie z Bratislavy. Áno, takže to je rodák, skoro rodák. Hradecké Teplice, Lacko, takže on za nami vyráža vždy na koncerty, kde hráme z Hradeckých Teplíc. Takže priniesol do kapely taký severský vzduch čerstvý. Troška Žiliny, hej. Áno. Poďme sa teraz trošku porozprávať. Vy už máte vlastne celý rok na pultoch predajní 10. štúdiový album, Kde je tu láska. Fefe sa na ňom podielal autorsky aj hudobne. Je to rozdiel oproti tým minulým albumom? No, bolo toho na ňom trošku viac ako po minulé roky? Asi hej, lebo on vlastne, keď bola tá korona, tak začal nejako dávať dokopy pesničky, ktoré napísal on a my sme mu potom poslali nejaké svoje nápady. Lácko tam má nejaké pesničky alebo nápady, ktoré boli potom pretavené do pesniček. Ja tam mám niečo. A samozrejme Fefe je ten, ktorý urobil najviac tej práce na tom. A v štúdiu sme už to potom aj v skúšovni dávali nejakým spôsobom celé dokopy. Ale áno, to gro práce bolo tentokrát už na Fefe iba. A tak Ďuďo už nás len dozeral zhora. Zaujímavé na tom vašom novom singli iná ako ostatné je tá spoločná vlastnosť, že je ten album iný ako tie ostatné. V čom je ten single iný ako tie predošlé? Single je iný atmosférou, skladbou, mm-hmm. lebo v podstate taký druh. Asi aj klipom, nie? A to klip vyšiel v podstate adekvátne k tomu, v tej atmosfére tej skladby, ale mm-hmm. v podstate táto pesnička vznikla v štúdiu, lebo my sme ju nahrali ináč, gitarovejšie. To sa pánovi spevákovi Šarkovi neúplne páčilo, tak sme ju tam na mieste prearanžovali a nebola pripravená nejako, že dlhodobo od nás zo skúšobne. Tak sme si ju túto tiež ináč, musíme povedať, že nedaleko sme nahrávali tento album. Takže táto skladba vznikla v štúdiu, sme ju nahrali a má takú atmosféru ako doteraz žiadna iná. Ja som si prečítal o tom singli, že je ten Peťo Šarkan taký tlmič, to je taký punkovej nalady, tá skladba sa rodila z takého tvrdšieho prostredia. Áno, myslím. Áno, presne, že to bola gitarovka a skončila pri banžu. Skladba 30. Uh-huh. rokov. No, Lacko tam hral na banžu vlastne. Áno, prišiel do štúdia. Tým je iná tá pesnička, hlavne tiež. Prišiel Šarkan do štúdia a hovorí, že to je nejaké tvrdé, to neznie to dobre, že čo s tým urobil. Lacko začal nahádzovať také pre nás jazzové akordy, on ich teda pozná. Nám neznáme. A zrazu sme si začali jamovať a zrazu sa tam nejako celé sa to... Bolo to také rýchle celé nejaké, mám pocit, hej. Išlo to samo. No a potom prišlo banjo A veľké úsmevy na tvárach našich, lebo banjo sme ešte nemali takto naozaj. No ale vieš, nahráš tú pesničku, všetko je OK, ale že stále tu niečo chýba. A potom príde myšlienka, že Serenader Sister, že zavolajme tieto dievčatá z kapely Bratislava Hot Serenaders, ktoré hrajú vlastne hudbu 20. a 30. rokov, že to by sa tam možno hodilo. My prišli do štúdia, naspievali tieto vokály krásne a tam sa tak páčilo, že je to teraz v tej pesničke veľmi počiteľné a veľmi signifikantné. Lacko, ty si sa vlastne prvýkrát podielal na tomto albume nahrávanie. Aký to bol pocit prvýkrát s chalami piť štúdiu? Výborný, je dobrá skúsenosť, dobrá spolupráca s Fefem samozrejme, keďže je skúsený textár, skúsený skladateľ. Takže to bolo určite celé fajn a tak dúfam, že som zasiahol do toho albumu najlepšie, ako som vedel. Tak určite. Lacko je výborný gitarista, ešte lepší človek, veľmi zapadol, lebo my sme boli vždy taká partia, aj keď žil Ďuďo, aj táto nová, že musí tam byť takéto pnutie kamarátske a keď tam je takéto pnutie a keď je tam taká dobrá nálada, tak vtedy sa oveľa jednoduchšie robia tie veci. My by sme to možno aj bez toho nevedeli úplne. Keby sme neboli kamoši a keby sme si nevedeli zo seba strieľať, ty sa oné... Nie, nie je to. Ahojte, rockery. A tak by sa to nedalo asi, hej. A my máme rádi to, že sa vieme aj mimo toho nejako zabaviť, keď sme na pódiu alebo v štúdiu. A to je možno aj prapodstata toho, že prečo sme to tak dlho. Kapela Hex má taký revolučný dátum zrodenia 1989. Že je to neuveriteľné, ale je to 35 rokov na scéne. Aké máte spomienky možno aj na Žilinu, keď ste tu boli za tých
za tie 3 dekády, skoro 4. Veľakrát sme tu boli. Veľakrát sme tu boli, sú tu aj také, že peprné spomienky, ktoré by sa nedali odvysielať. Vy ste boli aj pred rokom na tých staromestských slávnostiach. Áno, áno. A potom sme vlastne boli ešte v novembri v rámci nášho turné s Emou Drobnou, takže my tu relatívne veľmi pravidelne hrávame a ako som povedal, máme Žilinčanov aj ľudí, ktorí sú z okolia veľmi radi, lebo nám tu veľmi prajú. No a aj z jeden koncertov, z tých troch koncertov, ktoré pripravujeme na budúci rok 35-ke, bude v Žiline. Takže na to sa tešíme. Západné Slovensko bude Bratislava, stredné Slovensko bude Žilina a východné Slovensko budú Košice. Takže aj Žilina bude poctená, alebo my budeme poctení, že to môžeme hrať. My sme hrávali v Rondeli voľakedy, na to rád spomínam. Tam sa už nedá. Tam sa už nedá. A 89 je zhodou okolností na dátum rok narodenia. Takže... Láckou, hej. Aha, takže on je starý ako skupina. Preto nezabúdame, koľko má rokov náš súbor, lebo vieme, že Lacko, koľko má rokov. A ty sa v ktorom mesiaci narodil? V júni. No tak my sme vtedy akorát v júni sa úplne dali dokopy, lebo sme boli na chalupe Ďuďových rodičov v júni a tam sme mali také prvé ozajské skúšky, že aj s bubeníkom, aj s klávesákom, aj s gitaristom, takže presne vtedy Lacko a mama akorát ho rodila. No, prichádzal na svet. A za tých 35 rokov, aké máte možno spomienky na to žilinské publikum? Je možno odlišné od toho v ostatných častiach Slovenska? Ťažko povedať, ťažko ľudia povedať. Sú asi všade v podstate rovnakí, hlavne tí mladí, ktorým sme prioritne hrávali. Sme veľa hrávali na vysokoškolských internátoch, pamätáš, Ixo? Áno. No, takže a tí študenti boli všade rovnakí. Tak mladí ľudia sa chcú zabávať. Zatiaľ po nás nič nehádzali. Odpoveď na tú otázku je asi tá, že naozaj, že my asi hráme tak prajnú hudbu a takú, že pozitívnu, že my máme to publikum v zásade také vyvážené po celom Slovensku, že nie, že Žilina robí toto na koncertoch a Košice toto. Keby ste viacej pogovali, možno, v Žiline. Tak to je výzva, keď budeme hrať niekde vonku. Máte teraz aj pomerne úspešné obdobie, čo sa týka ocenení. Vy ste získali Kryštáľové krídlo tento rok, aj ocenenie Andiel v Česku v rámci kategórie slovenského albumu. Ako to vnímate, ako môže kapela v toľkých rokoch dospieť k takémuto zadozučineniu? My sme už druhý deň na takom PR turné, že my to hovoríme, že Radio Media Tour, a my na to s Tiborom sme už odpovedali asi 10 krát, tak teraz som zvedal, čo povedal. Áno, Lacko, povedz niečo. Vyhrali sme dve ceny. Ja som nepočul otázku ešte raz. Nie, že sme vyhrali dve ceny, že Kryštáľové krídlo. Či o tom vieš vôbec? A vyhrali sme slovenský album roka na Andeli, že ako tak to vnímaš? Pre mňa sú to vôbec celkovo prvé ceny za môj život vôbec, za účinkovanie v hudbe, takže pre mňa to znamená určite veľa, asi aj viac ako pre chalanov. Keďže tých cien asi bolo viac za tú kariéru, 35 ročnú. No bolo to za ten album, takže si to musíš vážiť asi o to viac. Tak ale pre mňa to vôbec celkovo, ako fungujem ako muzikant, tak pre mňa to bola, vôbec bola prvá nejaká cena, hneď druhá za tým, takže pre mňa to je určite silný zážitok. A najväčšiu radosť tých cien podľa mňa má Fefe, lebo ich jediný má doma. My sme ich ani nevideli. A ja som ju videl, akože keď sme ju dostali, tak nám ju ukázal na chvíľu. Ukázal? Ja mne nie. Ale to bolo fakt, že sekundička iba, už si ho bežal preč. Ja som v tejto téme úplne najhoršie na tom, lebo ja som bol vtedy v zahraničí, keď tieto dve ceny prevzala skupina Hex a ja som ich nevidel. Ja som videl na fotke Fefeho s cenou. Takže povedal Fefe, že niekedy môžem prísť na návštevu, ale to sú také naše interné fóry samozrejme. Nie, veľmi sa z toho tešíme, to je pre nás niečo. Je to skvelé, že v Čechách ocenia slovenský album, to je fantastické, lebo keďže my už tu žiadne ceny nemáme hudobné na Slovensku, takže je to pekné, že takto na nás myslia naši bratia. Ešte je tam také vyváženie, lebo to, že máme spätnú väzbu od fanúšikov, tak vidíme na vypredaných koncertoch, na plných námestiach alebo na plných festivaloch, kde hráme. A toto sú vlastne ceny, ktoré dávala nejaká odborná verejnosť, či je to Kryštáľové krídlo, alebo či je to vlastne ten český Andiel. Takže aj fanúšikovia nám prajú a teraz aj tí odborníci na hudbu povedali, že sme dobrá kapela celkom. A majú pravdu. O, dobre. Nedbám. A ten album, kde je tu láska, je trošku aj odlišný v tom, že je tam na každej skladbe nejaký hostom si všimol. Laura Wenk, Ema Drobná, Vec. To je tiež také novum asi, čo? Ale nie, my sme aj v minulosti spolupracovali s rôznymi priateľmi a ono to musí byť také, že buď sa nám ten interpret nejakým spôsobom musí páčiť, alebo je to veľakrát aj kamarátsky vzťah a Ema Drobná, tu dlhé roky už poznáme. Ja osobne ho považujem za jednu z najlepších spevačok na Slovensku. Ona má obrovský cit pre hudbu, pre to, ako spieva. Naozaj, že a ešte je fantastická baba. To my si uvedomili teraz na turné, keď sme trávili viacej času. Vec už s nami raz spolupracoval. Bratislava Hocarenda s Jurko Bartoš je náš kamarát, tak sme spoznali aj dievčatá cez neho. Vždy to musí byť taký nejaký plus minus osobnejší vzťah, aby sme zavolali toho človeka na spoluprácu. A sme
nesmierne radi, keď tí ľudia príjmu to pozvanie. My sa tomu nebránime a tešíme sa si k tomu spolupráci, lebo je to na také osvieženie našej hudby. Slečni z Hoce Nerder sa tešili, keď mohli s vami tú skladbu nahrať aj klipovo, aj v štúdiu? Neviem, či vedeli, že kto sme. Ale nie, sú veľmi milé. Vyzerali, naozaj, že sa áno, tešili sa. Boli naozaj, aj potom nám povedali, že je to aj pre nich celkom podsta, že s nami môžu si účinkovať v pesničku. Oni dokonca aj občas s nami teraz hrajú. Hrali na Bratislavskom Majalese, ideme teraz do jednoho rádia v piatok nahrávať liveku. Aj tam prídu a vždy, keď ich zavoláme, tak mám pocit, že sa potešia a radi prídu. A máte nejakú možno spomienku na vašu prvú nejakú návštevu Žiliny? Fúha. Ja keď som bol veľmi malý, mal som asi že 6 rokov, tak my sme tu boli s rodičmi a bývali sme tu v hoteli, ako sa tento volá, tento? Slovakia. Slovakia. A to si pamätám, že tam mi veľmi chutili vajíčka, lebo to bolo pre mňa také, že... Doma ste nemali? Mali sme doma vajíčka, ale tieto žilinské boli niečom iné. A chápem, no. Ako aj treska, že? A Žilina má krásne to spodné námestie, aj to vrchné námestie. To vrchné je krajšie trošku pre mňa. Ale akože, hovorím, aj cez toho Lácka sme ju trošku viacej spoznali. Tu sú také dobré reštaurácie. Tam ten priestor. Na bulvári sme našli dobré reštičky. Tam je dobré. No a musím povedať, že aj so Šarkanom ešte predtým, ako sme boli v kapele, tu máme výborné rôzne zážitky a spomienky. Hej. Ja nejaké... z domu poviem, že my máme radi tresku a máme v chladničke len tú žilinskú. Uh-huh. Neviem prečo, asi je lepšia. To je tá červená? My máme modro-bielu. Ne, to není, to je zlá. Červená je dobrá. Nie, to sú viac druhov tam máš. Áno? Viac ryby, menej ryby, bez ryby. To je exkluzívka, vieš? Je červená exkluzívka? Len tu mi kupujú domov. Tam je ryba plus. Ale nie, akože, áno, a samozrejme aj jedlo. No a hovorím, že veľa zážitkov aj predtým, ako sme začali so Šarkanom hrať v Hexe, tak aj snímame, lebo žena z Lesoparku tu hrávala spolu nejaké akcie. Takže... Prvé turné, ináč čo sme mali s Hexom, tak sme tiež hrali konkrétne v Žiline. Uh-huh. Áno, z Lepajaco sme tu mali koncert. Hej. Takže to si pamätám. Veľa aj tých spomienok. A s nejakými umelcami ste tu spolupracovali, napríklad s ostatnými, okrem Lacka? Poviem pravdu, že tým, že sme bratislavská kapela a tým, že sa motáme ako keby v tej Bratislave celý život, tak tam sú tí ľudia, ktorí sú nám blízki. Nie, že by sme neboli kamaráti so žilinskými muzikantami, ale keď žiješ na nejakom mieste, tak tam sa voľa viac stretávaš s tými ľuďmi na rôznych akciách, aj mimo hudby. Takže myslím, že nerobili sme nič so žilinskými chalami, nejakými obavami. Asi nie. Tak to bude z mojej strany všetko. Chlapci, ja vám ďakujem za rozhovor a želám veľa úspechov v nadchádzajúcom turné v ďalších rokoch. Pekný deň. A ja chcem poďakovať za šancu si s vami porozprávať sa a chcel by som teda pozvať ešte raz divákov na náš koncert 35. výročiu, ktorý bude, viete kedy? A to není sranda, ale to je vážne, že 1. apríla túto v Dome odborov. A keďže už tento rok 1. apríla bolo? Tak to bude budúci rok. Budúci rok? Áno, 1. apríla, 28.3. sme v Košiciach, 1. apríla v Žiline a 3. apríla v Bratislave. 2025. Áno, presne tak. Pozrievam všetkých, aj teba, aj teba, aj teba, aj teba. Tak vám ďakujem. My ďakujeme. Ďakujeme.